Toto je ten priestor, kvôli ktorému sme tu a ktorý Štefanovi pretvoríme. Chcem, aby to bolo pekné a zhovievavé k prírode. Aj hospodársky dvor môže vyzerať príťažlivo. Skrásime maličkú skromnú prezahradku Štefanovi, ktorá, ako teda povedal, bude ohľaduplná k životnému prostrediu, čo sa mi veľmi páči. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.